What's up? Prečo? Pijem iba hrušku. Aj ty? Hrušku mám rád. A iba spíš. Hrušku milujem. Spíš či nespíš? Vstávaj, brat môj. Nech nás spojí. Yo, už viem, čo nás spája. Zo Spišu, hruška korál rodí sa z východného kraja. Cez dediny, krajiny a mesta je cesta až po Bratislavu, jej behy rieky Dunaj, tam, kde voda stúpa, hranice vytvára. Je chuť je nebezpečná ako žiletka, je ostrá, jemná, je chutná, je moja voľba originál. Spiš, hruška, stará ľubovňa, je to recept, čo poteší, rozvlní, zohreje, jak daždík do každého počasia. Na správnu vlnu naladí, na kvalitu preladí, nikdy sa nevzdá, nezradí ťa, nech nechá ťa samého. Gas Familia vie, čo robí, správny recept na správnej lodi, či piatok večer, na to aké party a či doma pri krbe. Môžem ti poradiť, nenechaj sa odradiť, kúpuj, skúšaj mňa, počúvaj. Gas Familia, yo, a originál, Spiš, yo, originál, Spiš, hruška, aha, yeah. Toto je stará ľubovňa, brat môj. A Vyšné Ružbachy, Connection.